Sledujete prvé vydanie nášho magazínu v novom školskom roku. Vitajte. Brány škôl sa opäť po letných prázdninách otvorili. U nás na kúpeľni zasadlo do školských hlavíc 800 žiakov. Vyparádení s dobrou náladou a s kyticou v ruke. Takto privítali žiaci nový školský rok. Chcem potešiť pani učiteľku, tak som im prinesol kvety. Mnohí neskrývali radosť zo stretnutia so spolužiakmi, ale aj učiteľmi. S mojimi spolužiakmi sme už najstarší na tejto škole a prežívame spoločne vlastne tento tu už 9. rok. Tak sa teším na rôzne zážitky, ktoré zažijem s nimi a určite na nich nezabudnem, pretože je to posledný rok. A dúfam a pevne verím, že rok 2023-2024 bude nezabudnutelný pre mňa aj pre nich. Pred žiakmi a pedagógmi stoja nové výzvy a ciele. Očakávam od seba, že sa zlepším v niektorých predmetoch, ako sú napríklad matematika, slovenčina. Nielen žiaci, ale aj učitelia sú plní očakávaní, čo ich spolu čaká na tej spoločnej ceste. Máme teraz prváčikov, ich naučíme určite nielen písať, čítať, počítať, ale určite aj byť ľudský. Samozrejme, tie emócie sú aj u dieťaťa, aj u rodičov. Očakávame, dúfam, že dobrú náladu, dobré známky a hlavne, aby bol spokojný synček. Budeme papať, čítať, písať a tak ďalej. Aby bola asi šťastná v tej škole, aby nenastali nejaké problémy a myslím si, že ostatné príde samo, že sa naučí všetko, čo bude treba. Tento školský rok je pre našu základnú školu jubilejný. Budeme sláviť 50. výročie vzniku tejto školy. Budeme sa snažiť, aby sme slávili tento školský rok rôznymi tematickými aktivitami, ktoré zanechajú krásnu spomienku v mysliach nielen našich žiakov, ale aj našich zamestnancov školy. Výročie školy završíme slávnostnou májovou akadémiou v divadle Jonáša Záborského. Listovali v kronikách, prezerali archívne fotografie a zháňali šlabikáre či písanky. Deviatáci sa ocitli v koži učiteľov a svojich mladších spolužiakov previedli históriou školy. A tak ako vy tento rok budete oslavovať, koľko budete mať rokov? 8? Áno. 8? Áno. Hej, dobre. Tak aj naša škola bude oslavovať. Keď prišli pán učiteľ slovenčiny a pán učiteľka dejepisu s týmto nápadom, veľmi ma to zaujalo približiť mladším žiakom históriu školy. Ja som sa nové veci naučila, oni určite tiež. Veľmi zaujímavý nápad. Prebehlo to v pokoji, myslím si, že žiakov to dosť zajímalo, bavilo ich to a im to aj veľa dalo. Pre mňa je to príjemná ďalšia skúsenosť a určite nezabudnutelný zážitok. Keď prišla táto myšlienka, tak nás napadlo obliecť tak, ako sa obliekali učitelia v tej dobe, kedy sa naša škola otvárala. A tak pre nás najlepší nápad bol sekač, kde by sme taktiež aj recyklovali oblečenie, aby sme taktiež pomohli planete a zároveň mali aj oblečenie na túto akciu. Ako sa kedysi oslavovali pani učiteľky? Súdružka, učiteľka, pani profesorka. Z kroniky sme vypisovali kľúčové informácie zo života našej školy a histórie. Pripravovali sme puzzle pre deti, taktiež skladačky, kde mali poskladať názov našej školy a v puzzle poskladať našu školu. Pripravili sme rôzne učebnice, šlabikáre, čítanky a televízor a video na kazety, ktoré sa v tej dobe používali. Nič také nebolo, takže boli tieto telky a kazety. Na nich ste mali nahrať tú rozprávku, vložili ste to tu, zapli a rozprávka bežala. Tým, že to bolo prezentované žiakom 1. stupňa, zvolili sme hravú formu. Žiaci sa dozvedeli, čo je to Spartakiáda, uhoľné prázdniny, zemiakové brigády alebo pojmy súdružka učiteľka, súdruh učiteľ. V našej škole by som zažila, aby vydržala čo najdlhšie. Aby mala šťastných, veselých a usmievavých žiakov, aj učiteľov a hlavne dobrú pani riaditeľku. Bola to úžasná skúsenosť. Je to skúsenosť do budúcna, či už s moderovaním, alebo práca s deťmi. Jednoducho vyplatilo sa. Naša škola sa každoročne zapája do verejnej zbierky Biela pastelka. Chceme pomôcť tým, ktorí sa ocitli v neľahkej životnej situácii, nevidiacim a slabozrakým.
Dobrovoľníčky v bielých tričkách a s pokladničkou v ruke okrem finančnej zbierky šírili informácie o živote týchto ľudí. Vyzbierané peniaze sme odovzdali Únii nevidiacich Slovenska. Finančné príspevky majú pomôcť ľuďom so zrakovým postihnutím v ich každodennom živote. Poslúžia na poradenstvo, rehabilitácie a aktivity pre nevidiacich a slabozrakých. Prispela som preto, aby som pomohla ľuďom, ktorí nevidia. Biela pastelka je o tom, aby sa ľuďom zlepšil zrak. Zobrali sme peňažky z triedneho fondu a prispeli sme celá trieda. Aby sa aj nám niečo stalo a my by sme im pomohli, tak oni nám môžu tiež pomôcť. Našu školu navštívili skutku nezvyčajní hostia. Detský krík počas prestávok vystriedal škrek od pestrofarebných papagájov. Naše papagáje sú naučené na kontakt s ľuďmi, aby mohli si ich deti zacítiť, akí sú, ako fungujú, ako sa správajú a nemusia sa ich vôbec báť. Ukážeme im, čo vedia, rozprávame sa o nich, je to vzdelávanie aj pre nich a je to vlastne aj poznávanie tých zvierat. Nie len tie vedomosti, ale aj to poznanie a tá interakcia s tým zvieraťom. Mne sa najviac páčil ten zobakorožec, ten najväčší. Aj som ho mal na ruke, som si ho trochu podržal. Má veľmi teplé nohy, nemá vôbec ostré pazúre. Niektoré sa môžu dožiť aspoň 100 rokov. Papagáje vedeli aj tancovať a zaujímalo ma, že či vedia rozprávať a vedia, ale iba keď je ticho. Mohli sme ich aj krmiť, bol to najväčší zážitok a páčilo sa mi, ako mi urobil klobúk na hlave. Aspoň 7-krát som ho mala na hlave. My sme priniesli 45 papagájov do tejto školy. Máme tie najväčšie druhy papagájov, ktoré sú na svete, a to sú ary, kakadu a síce to nie je papagáj, ale plodožravý vták, zobákorožec. Zobákorožca v strednej Európe, ktorého máme, neuvidíte len jedine u nás. Mala som z toho veľký zážitok, lebo som ich mohla mať na ruke, na hlave. Keď reálne toho vtáčika, toho dieťa chytí do ruky, je to úplne niečo iné, úplne iná emócia príde na ňo a vidí ho, aké je akčné, aké je múdre, aké je krásne, aké je voňavé, ako sa vie nakrmiť, je tam úplne niečo pre ňoho také emocionálne, silné, na čo nikdy v živote určite nezabudne. Deviatý ročník Európskeho týždňa športu na Slovensku sa niesol v duchu hesla Buď aktívny. Celkovo bolo registrovaných viac ako 1000 podujatí, na ktorých sa aktívne zúčastnilo vyše 200 000 detí a dospelých. Zapojila sa aj naša škola. Žiaci zabehli alebo prešli chôdzou symbolických 2023 metrov. Žiaci 1. stupňa pri príležitosti 50. výročia základnej školy sa zapojili do výzvy Skáče celá trieda. Cieľom bolo zapojiť všetkých žiakov triedy, aby si odskákali 50 kruhov a precvičili si rytmus popri hudbe. Ďakujeme, že ste nás sledovali. Tešíme sa na vás opäť na budúce. Dovidenia.